Takže čaute ľudia, ja som Trenty, zavítam vás u ďalšieho shortu. Mám tu Foxeda, ktorý je... OK, a vítam vás u diela Šialený Foxed. Poď sa pozrieť, čo je tu. Je tu vodička. Poprvé mi tečú tam žumpy. Čo je v žumpách? Hovna. Renty, kam mám skočiť? Šmiklavá strana? Nešmiklavá strana. Nešmiklavá radšej, nechcem, aby si sa zgedal. Tam. OK, idem na tú nešmiklu. OK, nešmiklavá, OK. Tari parkour! Jaký tady Je vyvolať Tari démona. Tari démon, OK. Vyvolám Tari démona. Tari démon! Nice. You good. OK. Počujte, ak niekedy budete chcieť, aby som sa dostal na vyšší bod stromu, Dajte lajky, zdieľačky a odbery. a napíšte do komentov. Samozrejme, ja som dáš tam ty. OK. Takže myslím si, že tu by sme to mohli ukončiť s uväzneným Foxedom. Zaseknutým. Dobre. Dajte lajky, zdieľačky. A prosím vás, jeden veľký subscribe, aby som sa odtiaľ do more dostal. A jeden like rovná sa jedna pomoc pre Foxeda. Zatiaľ čau.